tak mi dovolte, aby som vás privítal na 75. poradí, 75. výstave, ktorú otvárame dneska v súkromnej galérii na Tehelnej. Veľmi ma teší, že ste prišli v takomto hojnom počte a zároveň by som si druhýkrát dovolil srdečne privítať Kirila Postovita, ktoré diela tu na stenách vidíte. Kirila ma oslovil svojim výtvarným umením pred niekoľkými rokmi a ja som to najprv videl na internete a potom sa mi podarilo sa s ním osobne zoznámiť a spriateliť. Chodívam do jeho galérie v Prahe na Majzlovej. Pokiaľ budete v Prahe, môžem vám doporučiť. Sú tam okrem takýchto diel ešte sochy, lebo Kirill má svoje diela, a to som chcel ešte podotknúť, na rôznych miestach na svete. Je to v múzeách, myslím, Kievské múzeum, je to Jeruzalemské múzeum, je to v Terezíne v múzeu a niečo v príprave, pripomeňte, čo to bolo? Rostoky, to som zabudol, ďakujem. Takže je to umelec, ktorý je svetoznámy. Je to kozmopolita, žije momentálne v Prahe so svojou rodinou a je to, sú to diela, ktoré mne a dúfam, že aj vám veľa povedia. Takže vítajte a poprosil by som autora, keby bol taký láskavý a povedal k týmto veciam. Ale nie tak krátko ako to. Mám pustu k lidem, takže nemôžu mluvit. Neumiem mluvit. Spíš je to, ať mluvíte obrázky, dělají hodně. Nevím, co říct. Různě období starý, nový kresby. Různý témata. Různý. Takže naozaj počuli ste príhovor. Ďalší takí rozprávajú svojimi dielami. Tak to no, je. Ďakujeme veľmi pekne. Takže ja vieroda. Rodisko vaše. Kyjev, Ukrajina. Takže toto je výstava 75. v poradí a 76. bude otváraná na budúci mesiac a bude to Marián Kusík z východného Slovenska, ktorý skromne teraz stojí pravo vzadu pri zrkadle so svojou rodinou a toho budeme vidieť tu na predrúvče tejto časti. Takže Marián, vítajte. A samozrejme budem sa tešiť, keď prídete na mnohé akcie, ktoré robíme.